Aj tento týždeň sme nazreli do divadelného prostredia. Novomestskí ochotníci sa predstavili v Mestskom kultúrnom stredisku s premiérou hry od Jána Juráka Céder a Limba. V predstavení účinkovali aj tanečníci z folklórneho súboru Otava. Divadelný ochotnícky súbor v našom meste spolu s folklórnym súborom Otava uviedli v sobotu 22. marca v Mestskom kultúrnom stredisku inscenáciu hry od spisovateľa a dramatika Jána Juráka pod názvom Céder a Limba, ktorú upravili Mária Kubovicová, Štefan Psotný a Tatiana Blaťáková. Táto hra je venovaná 165. výročiu narodenia pána Hryznera, osobnosti podjavorinského kraja, ktorý sa narodil v Zemianskom Podhradí. Dali sme sa na študovanie tejto hry v spolupráci s folklórnym súborom Otava. Na tejto hre sa spolupodielame na jednom obraze. Ide o celkový obraz svadby. Začína to pozývaním na svadbu. Kedysi družbovia chodili pozývať na svadbu, neposielali sa pozvanky ako dneska. Ďaleka ja poznám, ktorá je vydatá, zezadu je rovná a spredu hrbata, zezadu je rovná a spredu hrbata. Ďaleka ja poznám, šuhaja klamáča, kedy si na oči širáček potláča, kedy si na oči širáček potláča. Je to taká rýchlikovka pre mňa, ako pre mojich ľudí, čo sú na činohru, čo hrajú. Tak to dostali do ruku starí herci, keď to odskúšali, 2-3 razy sme to odskúšali na lavici, ak sa hovorí. Dej divadelnej hry je zo života rodiny Ryznerových, ktorý sa začína láskou dvoch mladých ľudí. V hlavných úlohách sa na javisku predstavili Denisa Jacolová a Tomáš Pavlech. Stelka o hledání. Myslíte? Jsem o tom skalopevně přesvědčen. A kdeže pak máte otce? Má nejakú prácu v Trenčíne. Mama je zasa ujúca u svojho brata a slúžka u rodičov. Tá hra je písaná teda v spisovnom jazyku, tak sa tam vyskytuje aj božácké nárečie, vlastne nárečie z tohoto regiónu. Čiže približí to viac menej teda tým zvyklostiam, hej, ktoré boli reálne teda v tom čase, keď žili títo ľudia. Novomestskí divadelní ochotníci žali úspechy na mnohých súťažných podujatiach. Svojou kvalitnou prácou sa prebojovali na celoslovenské prehliadky ochotníckych divadelných súborov. Mladí nádejní herci zvládli svoje úlohy na vynikajúcej úrovni. Ochotnícke divadlo je vstupnou bránou do ich profesionálneho sveta. Žaneta Miklovičová, televízia Pohoda.